V říjnu jste se ohradila vůči bulvárnímu článku, který řešil vaši postavu. Napsala jste, nechci být dokonalá, chci být autentická, chci být sama sebou a získat respekt a obdiv, ne za to, že mám perfektní postavu, ale za svoji osobnost. Jak dlouho, pořád jste mladá, jak dlouho vám trvalo, no, je to tak. Jak dlouho vám trvalo k tomu, k takovému postoji dospět? Jak náročná, vlastně trnitá ta vnitřní cesta je dospět k takovému sebevědomému postoji, které souvisí se zdravým sebevědomím? Ta cesta je nekonečná. Já s tím každý den bojujem. Nie je nějaký cíl, kterému se může člověk dostat. Já si myslím, že každý den se člověk musí jako znova sám seba prijať, sám seba mať rád, naučit se sám seba milovat a vnímat jinak, že zaslouží si tu lásku, zaslouží si tu pozornost, zaslouží si tu radosť z toho, že si aká si. Takže ako keby nemám nejaký návod na to, ako tam ako dosiahnuť tú absolútnu spokojnosť sama so sobou. Ale viem povedať to, že až posledný rok alebo posledné dva roky sa to tak ako nastavilo, ale pretože ja som si to už žiadala. Už som mala dosť toho, že som sa pozerala na seba v zrkadle alebo na fotkách a hovorila si, že ty si škaredá, ty nestačíš, ty si to nezaslúžiš, tak sú milión krajších bab. Naštvalo ma to, keď mi niekto povedal, to ty takú ponuku do pracovnú nedostaneš, lebo vyzeráš takto, alebo lebo si iná, alebo lebo si príbrata, alebo lebo si Ano, u vás je to opravdu těžko pochopitelné, když vás vidím, takže já vlastně vůbec nejsem schopná pochopit ten problém. Silný je to tlak? Jak silný je to tlak právě z toho showbiznisu, nebo vlastně to, co si potom dívky jako vy vlastně opravdu vytvoří v té hlavě, protože ta realita objektivní je podle všeho jiná. Jste prostě krásná, mladá žena, schopná, talentovaná. Mě by zajímalo to, co právě potom řeší holky jako vy, kde se vlastně vezme jakoby to vnitřní přesvědčení, že to takhle je, že jste ošklivá, neschopná a ten tlak, který to vytváří, jak se mu dá čelit. Ja si tomu potrebujete vnitřne? No samozrejme, ako úprimne opäť môžem sa opakovať v tom, že každý má svoj spôsob, ako sa zmieriť sám so sebou. To nie je nejaký štandardný návod, ktorý si každý zoberie, jak v škole naučí sa a vyrieši sa to. No ale samozrejme, prestať vnímať a brať tak strašne vážne, čo ostatní ľudia hovoria na vás konkrétne. Lebo opäť dobrý príklad je, že máme každý svoje nejaké zážitky a negatívne a pozitívne, to nás vytvorí ako človeka. A človek, ktorý napríklad nás nemá rád, alebo nie sme im sympatickí, tak nemôže vedieť, čo je všetko za tým. Ale zároveň dôležité je prestať sa báť, že musím teraz každého človeka presvedčiť, aby ma mal rád, lebo v skutočnosti v živote sa to nedá. A toto, síce som ja túto myšlienku pochopila už dávno, to znie takým detinským spôsobom podané. No, tie nejjednoduchšie veci sú najsilnejšie. Ale treba si to naozaj príjmať, lebo to je jedna vec si to hovoriť a jasne, tomu rozumiem, ale... Že hlavou, ale potreba to dostať do buniek. Áno, treba to dostať do každého bunky tela a proste pochopiť, že to je absolútna blbosť, že ja sa tu budem prispôsobať spoločnosti, keď spoločnosti sa neprispôsobuje mne. Ste polovičný Američanka, v Americe ste i žila, tam proběhlo tam hnutí mýtu. Deníku N jste letos v říjnu řekla, že jste sama zažila sexuální obtěžování. Zažila jsem sexuální obtěžování od mužů ve vysokých pozicích, kteří zneužívají svoji moc a peníze. V čem je to tak těžké? Říci ne, když nechci, aby mě nějaký chlap obtěžoval. Nemyslím znásilnění, kdy je to samozřejmě brutální vpád, kdy nemůžete nic dělat. Ale takové to obtěžování ze strany lidí, kteří překračují naše hranice, jenom z titulu toho, že jsou naši nadřízení, že nad námi uplatňují nějakou moc. Kdyby se dovedla popsat ten vnitřní mechanismus, proč je těžké říct ne? No, opět, já mám v tomto obrovskou výhodu, lebo já jsem sám sebe svůj pán. Já nemám šéfa, já nemám manžela. Jediný člověk, muž, který má nado mnou nějaký vplyv, je můj otec. A to by ani neublížil motylíkovi, takže to mám jako zase jinou výchovu doma, co se týká mužské energie a mužský vplyv. No ale z druhé strany, já si myslím, že právě to začíná u mužů. Ja si myslím, že zmena nastane len vtedy, ak muži, dobrí muži, muži, ktorí toto nepodporujú, ktorí sú proti tomu, začnú sa vzdelávať v tom, aká je situácia skutočná, aké sú štatistiky, či niekto z rodiny zažil nejaká žena alebo aj chlap, zažil nejaké sexuálne obťažovanie alebo tie prekročenie tých hraníc a začali sa oni k tomu pristupovať inak. Přesto i vy jste sexuální obtěžování nějakého rázu, pokusy od mužů jste zažila. Ano.
Určite jste o tom mluvila i třeba s dívkami, které se pohybují v showbiznisu vlastně ve stejném prostředí a mluvila jste s nimi možná o jejich zkušenostech. Zajímá mě to, proč se dívky bojí říci ne. Je v tom obava, že vypadnu z toho systému? Co je vlastně zatím ten skrytý mechanismus toho, proč dívky neřeknou občas ne? Je to kulturná záležitost, je to stigma. Keď žena je, sa prizná, to teraz vidíte príklady v Spojených štátoch, čo sa týka kandidáta Brett Kavanaugh a to je jeden slávny príklad z miliónov menších, o ktorých nič nepočujete, lebo to sa nedostane do médií, lebo nie je to významný človek, nie je to celebrita, nie je to politik. Ja poznám málo žien v mojej kategórii, čo sa týka vekovej, alebo konkrétne môj odbor showbiznisový, ktorí nezažili nejaké takéto sexuálne obťažovanie alebo prekročenie hraníc, alebo dokonca akože znásilnenie. Ale tá stigma okolo toho je tá, že keď sa žena prizná na verejnosti, že áno, stalo sa to mne, áno, chcem tohto človeka obviniť za to, áno, tento človek mi toto spravil, som obeťou tohto, tak ako keby stigma okolo toho, že tak ale musel si ty niečo spraviť, aby proč si to zaslúžili. Proč tu chvíli, když to ten muž skúsi? Vy ste, predpokladám, proste řekla, dej mi pokoj, nebo odolala ste tomu. Tu sílu ste měla, nevím, jak to bylo nebo ne. Ale zajímá mě to, proč tu chvíli ta dívka neřekne tomu muži, nech mě být. Dej mi pokoj, nedělej to. No to může být, jasné, je to obava, je to strach? Co je v tom? Určitě je to strach. Samozřejmě, já si myslím, že to je aj spojené presne s tou myšlenkou, že čo potom bude ďalej. A však v poriadku, možno to tak nemyslela, alebo podľa toho samozrejme opäť každá situácia je iná. Žene môže napadnúť ako mne, že však to len flirtovačka, to sme len kamoši a niekedy si sa toto tiež napadávalo pravidelne. Toto bola tá moja výhovorka pre toho pána alebo pre toho konkrétneho človeka. Tam prejde cez hlavu milión emócií v tej danej chvíli. Mm-hmm. A každá žena to má iné. Či je to šéf a kvôli tomu, že sa bojí alebo má obavy, že príde o svoju prácu, tak nič nepovie. Alebo však ale to je kamarát, alebo známy, rodiny, známy, že to spraví, tak radšej nič nebudem hovoriť, lebo to je, neviem, striko, alebo suseda, alebo a nechce tam pokaziť tie vzťahy. No a potom zároveň aj ten tretí element, ktorý je, no ale ak by som sa priznala s týmto verejne, a to teraz verejne nemyslím na mediálnych platformoch, medzi rodine alebo známymi, tak určite veľakrát sa toto stáva, že ale musela si ty niečo spraviť, aby si to zaslúžila. Mala si možno krátku sukňu, prečo si sa tak obliekla? No ale ty si taký flirtovací typ. Jasné, že to teraz nedávno mňa moja veľmi blízka povedala, že ty si flirtovací typ, tak sa nečuduj, že tí chlapi ťa chcú a že sú okolo teba, že ťa chytajú. A ja si hovorím, že ale to neznamená to, že som priateľská a to, že sa smejem a to, že sa s nimi bavím a komunikujem na tej istej úrovni a nestojím v rohu a hanbím sa, lebo sa bojím, že ten chlap nepochopí, že nesmie sa ma dotknúť, kým ja mu nedám ten absolútne právo si to dovoliť, tak to je jedno. Ale ten strach aj toho odsúdenia spoločnosti tej ženy je aj dôvod, prečo možno nič nepovedia.